Takže čaute ľudia, vítam vás zase Salamo. Opäť hráme s Pokuskom. Zase ja. Teraz Fortnite Origins Season 1 Chapter 1. A pokúsime sa dať čo najviacej killov, čo to ide. Najlepšiu hru. A najlepšiu hru a pokúsime sa dať win. Len sme není obidvaja, sme úplne nerozohratí. Takže toto asi bude dobrý nápad. Čo na to je? Koľko sú u teba ľudia? Dvaja. Ja? Som hore nad tebou, som nad tebou. Dobre, jeden baterí. Hlava. Pekná. Slabko nevedel Poďme nikam teraz si. ešte lepšie počujete. Trošku som sa pohral jak s mikrofónom, tak aj celkovým hlasom. Takže ak sa vám to páči, tak určite dajte like. Trošku sme sa aj pohrali, sme si kúpili, stiahli novú vec na to, lebo tamta stará sa nám tam zle to robilo. Na strihanie. Skúsim to video čo najlepšie zapracované. A možno do konca tohto týždňu zapnem stream. Možno aj ja, ale nemôžem vám povedať presne kedy, lebo fakt to máme také obmedzené. Takže tak. Lebo fakt my proste nemáme moc času. Aha, a asi robím stream s Pokuskom. No. Poď si pre jeden byt. Ja mám jeden tiež. A taktiež zistil som, že som omylom chcel rovnať tieto komentáre. Tak toto video už nechám zapnuté. A píšte challenge, čo sme mali natočiť. Napríklad, že by sme skúsili dubbing s zbraňou, alebo double pump challenge, hotičo. Takže čaute, mne sa vyplo. Mne sa to vyplo, musím teraz robiť nové video. A som zase so Šalamúnom, neviem. Spavnul som sa tu len tak hráme. Závodili sme OG rankedy. A asi očakávajte 2 videa v jeden deň. A to bude sobota. A taktiež možno stream do konca tohto týždňa. A stream bude asi v sobotu večer. Uvidíme. To je také najlepšie, alebo piatok, že? No, hej. Bo vtedy máme najviac času, lebo my nemáme moc času. Bohužiaľ. Snažíme sa si ho tvoriť, ale väčšinou sme si ho iba ubrali. Akože ten čas sa Áno, ten čas myslím na čo super uhádal si to. Sme chudobní, musím si zalepovať more svoju, jak sa to volá, podložku. Kokos. Potrebujem money. Money je poveda. Money. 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 Ináč? Hej, Maťo, myslím, že my keď hovoríme, no tak máme oveľa lepšiu hru. Čo ľudia? Skúsime dať do konca 3 týždňov 5 odoberateľov. Ináč, a ja by som to chcel, lebo do konca roka chcem mať viac jak 90 odoberateľov. A keď bude 10 odoberateľov, spravím špeciál. Spravím nejaký špeciál. A ja spravím špeciál. A keď to prebavíte, no tak vám urobíme 2-hodinový stream. Áno, alebo viacej. A na tom streamu bude, jak hráme tých Tilted Towers, Zone Mercy Áno. a A tých to 70. bude
rôzny mix, že vy budete vyberať, čo budeme hrať. Či budeme hrať nejaké rankedy, nejaké reloady, alebo budeme hrať Hlavne sa tam... nejaké kreatívy. My budeme najviac radi, keď sa tam vôbec dostanete a kúknete si ho. My ho urobíme tak... my budeme robiť streamy tak priaznivo, že nie tak, že o 0:00, ale normálne. Robíme to tak napríklad od 6. alebo 7. až po 9. alebo 8. Buď to bude od 6. do 8. alebo 7. do 9. Aby ste to mohli kúkať všetci a nie iba tým pár. Skúsim túto hru viacej pušovať. Nech to nemáte také nudné, kde ale chodím po mape. A zbierame loot. Ale jak vidíte, tento tu tryhard už má 5 kg, ja si pohodička lootim, ale mám 1 kg. Pušujem. Ale kde sú týpci, kde sú? Čo ja viem. Ja mám fialový Skarina. Aha. Počkaj. Skúsim niečo také vyrovnať. Počkaj, ideme do zóny. Trapa je tu trapka. Tu si zoberám. Okay. Len... Určite si počkajte do toto. Určite si počkajte do late game, to bude sranda. Ak sa tam vôbec dostane. Tak nestopíme tak, že máte dostane hlavu a pri mne sa zjaví čierna tá Super hodinka. No, takže tak. Boli by sme radi, keby ste dávali lajky, a proste označovali nás, keď aj natočíte video, boli by sme veľmi radi, aby sme mali viacej sledujúcich. Bo fakt sa snažíme. My robíme aj viac veci, že Maťo? Ak by sme do konca januára dali 10 odberateľov, bol by som veľmi šťastný. A ja. A bol by ten sľubovaný stream. Áno, bol. Prepáčte, že je to tu také dlhé, ale nevieme nájsť týpkov. no. Snažíme sa, ale dúfajme, že niekoho stretneme. No poďme do zóny, máte radšej aj. Okay. Fajty, bojíšte. Tak? To už zahorol. Nevadí. Hej, keď budeme v boxe, no tak urobíme box a prilákame tam ľudí a ja tam hodím trapku. OK. Dávam tuto na high ground. Poďme ich vyspamovať. Na high ground. Poďme dole. Konečne máte tu nejakú akciu. Mŕtvý? Pekná. Ja som dostal hlavu. Maťo, poď ma zobrať. Lebo ma snajpne. Ožuj ma. On sa nepôjde. On sa bojí.
Dobre. Musíme skúsiť toto fajčko. Ja mám medkit. Ideme na neho? Tam sú. Poďme, push. Ok, push. Aj, super. Tu dole. Prepáč, že som tak ticho, ale proste ja keď sa čaká, sa snažím. Alebo sa mi vypadá. Má jedno, Maťo. Poď, za tebou. Ana, Maťo. Zober si moje veci. Ožu ma tu, máš bandáže. Nie. Nie! Ja som ti hovoril. Prepáčte ľudia, tu malo video skončiť, akurát, že som zabudol vypnúť. Prepáčte za to, že to bola len jedna hra, ale dlhšie už som nemohol nahrávať. Dúfam, že ste si toto video užili.